Žiarsky Mikuláš rozsvietil tento rok na námestí živý vianočný stromček. V pondelok 5. decembra, ešte skôr ako sa na námestí začali mikulášske slávnosti, začali sa tradičné vianočné trhy. V stánkoch si ľudia mohli pochutiť na množstve rôznych nápojov či vianočných pochúťok, ako napríklad nápici pečenej v kamienkovej peci priamo na námestí. Mnohí kupovali pre svojich milovaných darčeky v podobe perníkového srdiečka. Okolo 16. však na námestie začali postupne prichádzať najmenší žiarčania spolu s rodičmi či starými rodičmi, aby si počkali na Mikuláša, ktorého pozvalo do Žiaru Mestské kultúrne centrum. Kým prišiel, bol pre deti pripravený program. Začíname rozprávočkou, tentokrát podaní profesionálneho divadla s témou o zachránení Mikuláša, pretože Mikuláš nemôže začať rozdávať darčeky, pretože ochorel. A škriatkovia sa ho pomáhajú zachrániť spolu s našimi deťmi žerskými, hľadajú ten správny liek, aby skrátka Mikuláš bol zdravý a aby mohol v noci roznášať do ich krásnych topanočiek všetky darčeky. Veď ma skoro zhodil do jazera. No. Naozaj, ja za to nemôžem. Sorry. To by mohol byť každý brekete. Všetky moje chutnúčké rybičky mi vypadali späť do jazera. Ej, ako si teraz uvarím svoje rybacie božole. Prepáč mi, naozaj ma to veľmi mrzí, ale Mikuláš nám ochorel a potrebujem od teba čistú pramenistú vodu z tvojho čarovného jazierka. No, lebo ináč tohto roku Mikuláš nebude. Tak čo povieš, vodník? Dáš mi aspoň do malej fľaštičky? Nie? Tak potom tohto roku Mikuláš nebude. Prosím, pekne prosím. No, juj, tak tu nemám. Odkiaľ by som ju vzal? Brekete, ľudia mi všetky jazera znečistujú. Škriatkovia hľadali liek pre chorého Mikuláša a cestou stretli obrovské chodúlové bytosti s veľkými maskami. Napríklad Posejdona, vládcu morí, bosorku Akné, čertovského lekára Zuboťaha či aniela Daniela. Lebo ináč Mikuláš tento rok nepríde. Potrebujem nazbierať všetky ingrediencie. Potrebujem vodu, tu už mám. Čarovnú, potrebujem od teba pierko. Keď skončí rozprávočka a Mikuláša vyliečia, tak príde a detičky ho vyvolajú a spoločne teraz so žiarskými deťmi rozsvieti nielen vianočný stromček, ale tento rok aj nádherný drevený Betlehem, ktorý teraz dielne pána Janošku, ktorý je pripravený pri stromčeku, a rozsvietime aj ten, čo bude úplne výnimočné a poprvýkrát v živote dostanú na Mikuláša žiarčania aj takýto darček. Tak to sa tešíme. Čistou vodou vyliečený Mikuláš na námestie naozaj prišiel a rozsvietil nielen vianočný stromček či vyrezávaný Betlehem, ale celé námestie. Mikuláš je medzi nami, privítajme ho! Mikuláš, musím ti ešte povedať, aby si nezabudol ísť do neba k Danielovi, anielovi, ktorý nám tiež pomohol, a tiež, aby si nezabudol na vodníka Rybacinu, pretože vďaka ním si teraz zdravý a môžeš byť medzi nami a rozdávať deťom darčeky. Dobrý večer. Pozdravujem najmä vás, milé deti. Prichádzam z krajiny, kde zem ani v lete nerozmrza. A sneh máme po celý rok. Som veľmi rád, že sa vás zišla taká veľká kopa. Počul som, že ste boli všetci veľmi dobrí. Jedni veľmi, veľmi dobrí a druhý ešte lepší. A za to si zaslúžite odmenu. Chceli sme, aby rodičia s deťmi mali krásnu fotku, krásnu spomienku na Mikuláša, a preto sme Mikuláša tentokrát posadíme na pódium do nádherného kovaného kresla, kde detičky za ním budeme posielať spolu s rodičmi, aby mu mohli niečo zarecitovať, aby sa mohli odfotiť a samozrejme, aby dostali sladkú odmenu. Vianočné trhy trvajú tento rok od 5. do 22. decembra a Cečko pripravilo na toto obdobie niekoľko zaujímavých podujatí.
My začneme 15. decembra. Začneme koncertom jednej z najväčších momentálnych hviezd folklóru, koncertom heligonkárky Vlasty Mudríkovej, ktorá sa do žeru vracia po 4 alebo 5 rokoch. Verím, že to bude mať veľký úspech. Postupne sa budú predstavovať zaujímavé mená zo slovenskej umeleckej scény, či to už bude Maroš Bango, alebo či to bude ďalší umelci, ale samozrejme budeme mať aj žiarských domácich umelcov. Bude tu mužská spevácka skupina Sekera, nový spevácky zbor Svätej Magdalény z Lovčice Trubín, ktorí budú mať u nás v podstate premiéru. Myslím si, že všetko bude pomaličky vrcholiť asi tou žiarskou kapustnicou, ktorá je veľmi obľúbená. Tá nás čaká 21. decembra. To už bude taký v podstate skoro koniec a 22. zatvoríme program vystúpením pre deti Lola a Piškota s programom Na snehu s vianočným. Okrem toho treba ešte spomenúť určite výnimočnú udalosť a to je koncert, ktorý sa uskutoční počas živého Betlehemu, ktorá ten je naplánovaný na 20. decembra tu na námestí. K tomu drevenému pribudne aj živý Betlehem a po ňom, keď skončí, tak nás čaká o 19. hodiny koncert v starom kostole výnimočnej speváckej divy, ktorá spievala s Pavarotym a bude to naozaj lahôdkový adventný koncert a verím, keďže je to ako darček k výročiu mesta, k založeniu mesta, takže si ho nenechá nikto ujsť, pretože je to bezstupného a je to ako veľký vianočný darček. Určite chcem na to upozorniť, aby si to ľudia nenechali ujsť. My iba doplníme, že ide o koncert opernej speváčky Ľubici Rybárskej v kostole Povýšenia svätého kríža 20. decembra.